Priatelia, pozdravujem vás Medvedie Mláky. Všimli ste si, že v poslednej dobe na internete prezentujú výrobky umelo vytvorení ľudia, proste takí nejakí avatári, alebo keď sú to normálni ľudia, tak väčšinou to majú len tak nejak nacvičené a tie produkty vlastne nemajú odskúšané na sebe. Takže vlastne ani nevedia, o čom hovoria. Ja by som tu chcel prezentovať niečo, čo skutočne používam už dlhé roky a čo mi skutočne prináša nejaký ten osoch. Ale začnem od začiatku. Pred 12 rokmi som prekonal ťažkú zdravotnú udalosť. Snažil som sa bojovať, ale moc sa mi to nedarilo. Ani fyzicky, ani psychicky. Dostal som sa do nejakých depresívnych stavov ešte navyše a aj som dosť popíjal alkohol. 5 rokov dozadu som sa dostal k okraju priepasti a teraz bola otázka byť či nebyť. No, nakoniec som sa rozhodol teda kvôli mojim deťom a hlavne mojej dcere, že budem. A začal som teda bojovať, ale premyslene. Začal som pozvolna v nemocnici fyzioterapeutickými cvikmi, potom som pridal bicykel, čo bola kľúčová záležitosť, na ktorú ma prehovoril môj syn. Aj napriek tomu, že ten bicykel vtedy bol značne drahý, tak som sa preň teda rozhodol, že budem to brať ako investíciu do zdravia. Ďalej som k tomu bicyklu, teda to ma začalo baviť a ďalej som k tomu bicyklu pridával aj také normálne cvičenia a potom som sa rozhodol aj napriek tomu, že som mal kĺby, že na kolene mám napríklad poškodenú chrupavku a roztrhnutý meniskus, začať so silovým tréningom normálne posilovne. A myslel som si, že to bude blbosť, ale nebola to blbosť. Ako skutočne, ak môžem doporučiť, tak to pomáha. Treba pozvolná a tie váhy si potom možno tak dvíhať, pokiaľ to dovolí ten klb alebo to zdravie. Mal som chrbticu po smrti, kolena, nevedel som si zašnurovať topánky, mal som 105 kg. Za 2 roky, za 1,5 roka som schudol 30 kg na 75 a potom tá posilovňa mi vyhodila 5 kg navyše, čiže teraz mám nejakých 80 alebo 82 kg. Neveril som, že sa to fyzicky dostanem do takéhoto stavu, lebo to bolo akože hrozné. Ale teraz v podstate som ohybný, mám kondičku, robím horské, značne ťažké traily, splavujem rieky a tak ďalej, proste stíham mladým ľuďom. Popri týchto veciach, čo som spomenul, som ale používal jeden produkt od firmy Anabis, ktorý už dlhodobo poznám a ktorý mám veľmi rád, lebo skutočne má tie účinky, ktoré človek od toho očakáva. A pri ďalších videách by som vám chcel odprezentovať nejaké veci, ktoré ja osobne používam a ktoré fakt sú akože veľmi dobré. Dokonca niektoré veci nerobia len úľavu a uvoľnenie, ale aj dokonca liečia. Chcel by som vám teraz ale ešte teda ako prvý odprezentovať výrobok, takú vlajkovú loď Anabisu. Volá sa to Arthrocan Forte CBD 1800 mg. A tam to je dobre vidieť. Je to taký gel, ktorý používam na bolavé kolena, kĺby, na svalovú horúčku, na členky, keď ma bolia od bicyklu, na túto zápestia. Z tých ťažkých trailov bolia aj zápestia a ruky. A je to skutočný relax a úľava. Takže Arthrocan Forte CBD, je tam účinná látka CBD a sú tam, to teraz prečítam,
biokonopný olej, pak až tam konský, kostihoj lekársky a napríklad, ja neviem, čajovníkový olej, tymián a zaujímavá zložka je tam ten citrát striebra. Takže sú to všetko také natur veci a potom by som chcel ešte odprezentovať veci a kozmetiku, ktorú používam. A tento nedocenený krém, ten vám poviem potom, že aké má účinky fantastické v druhom videu. Takže vážení, žite zdravo a pozdravujem chalanov z firmy Neurokana, ktorá zastupuje Anabis, český výrobcu, ktorý vyrába tieto veci. Takže chalani z Neurokany to robia dobre a pri ďalšom videu sa majte a pozrite si moje videá na medvedích mlákach na YouTube a Facebooku. Čaute. Reflex, fuck you, and then you got me move your money, super hot, super flex, fuck you, and then you got me move your money, you have money.